A sme tam. Na triangel. Toto radšej neberiem do ruky. Idem pozerať čo. Zberám si radšej toto. Ideme. Príbeh o zelenom sníčku na vozíčku. Sedeli sme pri ohníčku. Na zelenom sníčku na vozíčku. Bolo nás tam veľa, na veľa sme vyplavali. Keď tam aj kamzíky poskákali. Poskákali sme tam aj my. Povedali sme si, to sú ale skaly. A keď sme hrali, povedali. Počkaj, tam si druhou. Takže, sedeli sme pri ohníčku. Pri zelenom ohníčku na vozíčku. Povedali veľa detí. Všetky revali. A poloskákali na skalu. Keď sme boli, vlastne nám to brali. Povedali sme si, to sú ale veci. Potom sme išli celkom dole. A keď sme už boli v úplnej komore, povedali sme si, to sú ale veci. Tak sedeli sme pri ohníčku. Na zelenom knížku, na vozíčku. Boli sme trošku chromí. Ako doktor House a ostatní doktori. Počkaj, tam sú to tu. Doktor House je pán. A on jediný sám. Potom idú priatelia, ale to sú iné veci. Čiže tam všelijaké keci a iné prvé veci. Počuť ináč? Hej, doufám, hej. No ideme. Sedeli sme pri ohníčku. Na zelenom pníčku, na vozíčku. Všetky deti opäť revali. Aha, dobre, už som ináč držala, to postývrala. Revali. Revali tam. A bol tam aj vlčí drak. Na tom drakovi bol aj svoj. A aj tak revali. Aj keď boli, na skalnom brali. Potom, keď sme išli do skalného kráľa, povedali sme si, to je ale šára. Daj tišie, nepočúvam sa. Sedeli sme pri ohníčku. Na zelenom pníčku, na vozíčku. Povedali sme si, to je ale bralo. Že je to možno celkom náhoda, lebo sme prišli na to, že je to celkom náhoda! To sa inak. A ideme. Aha. No, pažár. Ešte raz. Dobre. Dobre, ne? Dobre, super. Na aké penky sme dneska mali v aute, nie? Ani povedz. Ne, to sa dajú odpadli podací. Aj ja. Aho! Aho! Či. Ukáž. Ja? Freestyle. Aha. Dobre, píši nejako vy. Dneska sme boli pri žábe. Povedali sme jej na žľabe, že to sú celkom dobré veci. Žiadne nie sú keci. A potom sme si povedali, rybák si konečne k veci. Vlastne ešte, bo neviem, sa zmuseli potom. Sviznejšia pesnička, povedali sme si, že to je Philips. To dajú slova a teraz neviem, jaká príde jazyková shoda. A prišiel malý Oettinger, platí orechom. Orechom, to je ale posmechom. Aha. Felix.
ideme au. A ideme. Má drahá, dej mi víc. Má drahá, dej mi víc své lásky, au. A ideme tu ďalej. Taký, jak to sa volá ten spevák? Felix! Ahoj, ja som ťa prvýkrát ťa vidím. Ahoj, tak si sa roztatáril. Čau, Felixo. Či pažádí. Má drahá. Sa rozlahnil, ne? Hej, hlavníčik. Má drahá, dej mi víc. Ale som moje zima. Drahá, dej mi víc své lásky, au. Načúvaj. Felix. No, idem hrať ja. Ja, ešte hrám. Ja som dobrá. Poď sem, Alfie, ideme spievať. Takal. Poď sem. Tu si, sadni. Sadni si a ideme spievať. Fuj. Jedného dňa Alfie prišiel A povedal nám, že sme veľké líšie. príšte. Lístie. Ó, kšovi. Kšovi, Felixík. Ty si ale rozstavený psík. Stavený. Poď teraz ty druhý. No. Sadni si. Hop a hop a hop, Čip, čip, čip. a hop, či a hop to. Či. To you. No. Čo si dáme? Bože, čo tu chodia teraz? Štvorka. Neprekonateľná štvorka. Hej. Takže máme tu dneska nejakých nových hostí. Áno. Hráme pre nich. Margita Figuli. Oh. Pesník postruhníček. Pesník postruhníček, je to kráľ. Povedali sme mu, ty si ale pán. Je to malý panko. Možno nie až taký malý, ako vyzerá, lebo je to veľký tango. Žuvačku sme si dali, našli sme tam veľa, ale dva balíky ostali nám Zela. To sú naše piesne, naše večné texty, sú to naše lásky, možno aj pačesy. Počkaj. Sedeli sme pri ohníčku, prezdelenú knižku na vozíčku, možno sme aj chromí, ako Dr. House, a potom sme prišiel na motorke Klaus. No. Sleduj teraz, čekuj to. Čekuj kámo, modré svetlo. To všetko bude prístupné. Sedeli sme pri ohníčku, na zelenú knižku, na vozíčku, bol tam aj Alfie. Povedal nám, že sme veľké Čalfy. Au! Hľadám slova. Dostihni a sádzky, je to ale hra, veľká hra a vyhrávam peniaze. 40 000 eur alebo peniazy koruniek. Sú tam falošné peniaze. Ty by sme mohli platiť? Nie? Aj v kase. No, áno, ja som bankár, ty si bankár, my sme dvaja bankári a pritom sme z SDA Košice. Čankári. Čunkári. Počkaj. Mám nový text. Plavíme sa po vode, nabrali sme vonu a potom sme sa prevrátili do najbližšieho splnu. Spolu robí ako Dr. House. Dr. House je proste, Dr. House je pán. Prišiel tam aj za ním
Starý Santa Claus. Jeho manželka bola trošku slepá, ale potom povedala, ja som celkom slepá. A ideme. Naša muzika. Zohraný. Zasekla som sa. Troška. No zatancuj nám niečo k mojej hudbičke. Poď. Raz, dva, tri. Boli tri prasiatka, nazerali do oblok. Kakauko na stene, vonušky na lodine a potom aj román. Strom je z dreva, oheň je z plameňu a netreba nám veľa plameňu. A zhoretie. Ucho, je to tvoje ucho. Čuch, je to tvoj uch. Tvoja noha je trošku ako labuť. Moja noha je trošku ako kohút. Kikiriki. No, tuto dvaja vtáci, vodní aj operení. Ja nemôžem kývať rukami, lebo som veľmi zanebráznený. Tým, že som chromý. Ty budeš chromý na čo? A čo, sa pokúša? Som chromý, ne? Sme chromí. Ty si doktor House, vyzeráš tak, chod na mopede a potom budeš House. Á, ja som chromý. Má dve také. Sedeli sme pri ohničku, na zelenú píčku, na rebríčku. Haló, dobrú noc. Sedeli sme pri ohničku, na zelenú píčku, na vozíčku. Povedali sme si, to sú ale veci. Pohraný, daj si 5. 4. Daj si fakt, pejcka. A daj si taký tak. Vybouchni. Môj nápad. Nezaují ti ho. Sedeli sme pri ohníčku, na zelenú píčku, na vozíčku. Povedali sme si, to sú ale veci. Keci. Dve lampy stoja na stene, dvere sú ako v bazéne. Povedali sme si, to sú ale veci. Dávaš okien, to sú ale veci. Keep it funky. Keep it smooth now. Bum, bara, pa, pa, Spievaj aj ty. Bombara papa. Ideme. Zomrela babka, vykytala seno. Zlomenou barvou sekla pelikána. Mama fala mora sotto luna. Como Morene Carly, I love you. Papara americano. Tink, tink, tiri. Oh! Sedeli sme pri ohni. Na zelenom písku, na vozíčku. Au. Finito. Fúha, to bolo náročné. Daj nám pauzu.
Aj, to pořád.